Dobrý deň sa želá. Dnes mám už od rána taký pocit neistoty, také motýliky v bruchu, trošku tréma, lebo cvičíme nohy. Stále to je tak, no. Nohy cvičím rád, ale zároveň aj nerád. Je to taký love-hate relationship, či jak sa tomu hovorí po anglicky. A proste myslím si, že zažívate všetci rovnaké pocity, pokiaľ cvičíte tie nohy dostatočne tvrdo. Aj sa na ne teším, ale zároveň viem, že to bude strašne ťažké a keď cvičím nohy, tak v ten deň som nepoužiteľný už na všetko. Proste môže mi horieť byt, v pohode. Ukradnú mi auto, v pohode, nedá sa nič robiť. Niekto skončí v nemocnici zo známych, bohužiaľ. Žena chce sexovať, nedá sa. Takže proste, keď cvičím nohy, tak po tom tréningu si už len vyložím nohy, najem sa a už len proste počkám, kým ten deň skončí. Fakt, akože nič viac, takže dneska som si to aj tak takticky naplánoval trošku na neskoršiu hodinu. Máme 16:00, ešte ideme do aviónu, takže tak 16:30 asi cca cvičíme. No a poslednú dobu som začal cvičiť veľmi agresívnym štýlom a veľmi neoptimálnym a baví ma to a progresujem, takže dneska som dostal chuť na vyslovene agresívne miesičské nohy, takže ideme drepovať s voľnou váhou, dámy a páni, čo som nerobil strašne dlho. Ani nepamätám, kedy som naposledy drepoval s voľnou váhou, takže som zvedavý, čo tam je. Dúfam, že 140 aspoň drepnem na sériu, lebo ak nie, tak sa budem hanbiť aj vydať toto video. Ale no uvidíme, čo sa v nás skrýva, nech sa hovorí. Ale proste tým, že tie nohy mám teraz len raz za týždeň, tak ich musím fakt veľmi rozjebať, lebo inak mám výčitky potom celý ten týždeň, no. Že som to odflakol. Napríklad minulý týždeň som dal, nie že odflakol ten tréning, ale už som bol fakt tak na pokraji síl po tých 6 sériách ťažkých na predky stehien, teda drepovacie paterny, že už som proste fakt musel ísť domov, takže tak, no. Našťastie tie nohy tam sú, akože nie, že by boli nejaké to extra lopaty a bandasky, ale sú minimálne rovnomerné k môjmu vrchu, ak nie je trošku napredu, takže dobre. Priznám sa, že ani neviem, čo by som vám povedal, lebo fakt mám takú trému, motýliky v bruchu, nervozitu a hovorím v podstate tak trošku na silu. Takže aj pri tom tréningu, začal som cvičiť s hudbou teraz aktuálne. Púšťam si ťažké edity Doriana Yatesa a nejaké testosterone boosty na SoundCloude a na YouTube, takže to ma dostane do takej fajnej zóny a proste iba natrapujem činky, hádžem s nimi a vzdychám a kričím a búcham. Takže cvičím veľmi nahuláta aktuálne, ale každý ten jeden tréning si užívam. Škoda len, že dneska som sa nevyspal lepšie, lebo som fakt akože extrémne zle vyspatý. Vstal som 4:30 v nedeľu, debil. Čistý magor. Len proste už som sa zobudil o 1:00, o 2:00, o 3:00, o 3:30 a o 4:30 som povedal, že dosť, mám toho plné zuby a idem vstať. No, tak som si spravil kávičku pekne a už som potom nejako bol hore, na obed som pospal ešte asi hodinku, takže trošilinku, nie že by som to dobehol, proste keď vynecháte spánok alebo máte zlý spánok, tak to už v živote nedobehnete, hej. Takže treba dbať na ten spánok, treba dbať na ten spánok, lebo to sa už proste nedá dospať, hej. Takže každá noc by mala byť dobrá, len bohužiaľ, ja neviem prečo, ale niekedy spím ako zabitý a niekedy spím jak degeš, proste zle, strašne zle. Takže bacha na to, no. Včera som si nedal melatonín, možno, že to je aj nejako na to ako keby naviazané. Uvidíme, no. Ťažko povedať, ale tak cítim to, že keď mám zlý spánok, tak mám zlý spánok. Ale našťastie som dostatočne jebnutý na to, aby keď som mal zdvihnúť nejakú váhu, tak ju proste zdvihnem. A či som vyspatý, či som nevyspatý, či neviem, čo sa stalo. Proste keď mám ísť nejakú váhu, tak ju proste pôjdem. Hotovo. Takže je to len možno trošku viacej vyčerpávajúce alebo menej, ale nie je to teraz, že ježiš, zle som sa vyspal, dneska pôjdem ľahší tréning. Hovno! To sú proste takýto prístup nemôžete mať. Jo, dneska tak. Našťastie my chlapi to máme jednoduchšie, lebo ženy majú aj nejaké tie fázy mesiaca a podobne a ich to veľmi ako keby ovplyvňuje. Ale ja si viem povedať, že nie si buzná a idem naplno aj tak. Ne? Vybavené.
Takže tak, no. Dúfam, že v tej 77 nebude tak veľa ľudí, jak tam zvykne byť, lebo cez víkend, po obede, aj do obedu vlastne, je to úplne, že zvrátenosť. Zvrátenosť, koľko ľudí tam je, ale verím pevne, že nie je veľa psychopatov ako ja, čo o pol piatej v nedeľu večer idú cvičiť nohy. Takže pre mňa za mňa vždycky si pumpujte, ale na nohách chcem mať priestor. No, lebo rád by som aj natočil ten tréning, proste, že ak to aktuálne vyzerá. Nohy som dlho necvičil, v podstate od Vianoc som netočil nohy, lebo ako vravím, pozmenil som ten split trošku a nohy mám teraz stále v nedeľu, proste mám to presne teraz dané na týždeň a nie, že 3+1 alebo tak. A v nedele častokrát chodím s Veronikou cvičiť, čiže priestor na kecačky v aute veľmi není. A takisto aj v tom fitku, sem tam sa toto podebatíme a tak, takže potrebujem mať na natáčanie priestor, ak sa hovorí. No dobre, prichádzame do aviónu, tuto nejakú rýchlovku vybavíme a pokračujeme do 77. Asi sa vidíme až tam, však na čo by som to zapínal. Aj tak ako vravím, neviem, čo by som vám normálne povedal, nemám žiadne myšlienky, len to, že aké ťažké to bude, keď budem mať na sebe tú činku a budem s ňou musieť chodiť hore dole jak degeš. Ale tak proste taký je život, no. Povinnosti sú povinnosti a nepočká to. Takže tak. Dobre, začíname na adukciách. Nohy musím začínať doplnkovými cvikmi, lebo neexistuje, aby som vedel ísť zákopy, adukcie, lítka a podobne, potom čo sa rozdrbem na drepoch, leg prese a podobne, hej, takže najprv adukcie, potom lítka, potom hamstringy, až potom prejdeme na tie ťažšie veci, lebo jednoducho neviem tam dať tú energiu, aj kebyže som neviem ako chcel potom, ako sa fakt rozbijem, čiže takéto je poradie, koho nebavia tieto nudné veci v podstate, tak to preskočte, ale dostal som feedback, že mám strašne slabé aduktory, takže ich teraz chodím ako prvé. Lebo je to pravda. Oj, ty kokos. Dobre, full stack x 9. Tento full stack je ináč dosť ťažký od hoistu v porovnaní s inými značkami. Fuj. Dobre, druhé lítka, natočím len jednu. Cvičiť lítka je neskutočná nuda. Podľa mňa to je fakt akože najnudnejšia partia na cvičenie. To je horšie ako brucho, to je horšie ako zadné ramena. To je proste horšie ako všetko. Ale keď ti genetika nenadelila, tak jednoducho nemôžeš to odžubávať, lebo budeš smiešne vyzerať, no. Mne našťastie tie lítka dala, takže nemal by som ich odžubávať, ale stane sa, hej.
Pri lietkách je vlastne najdôležitejší ten stretch, tá spodná pozícia, hej, čiže nemusíš ísť za každú cenu čo najvyššie, ale choď určite čo najnižšie, hej. Čiže úplne dole, trošku podržíš a nejak takto. To je viac než dosť pre lítka. Vtedy natešený som sa už rozbehol na drepy, nastavil si klietku, všetko a potom mi dopovedal, že ešte mám stringy. Piči. Teším sa na tie drepy, veľmi chýba mi to. Piči, som trošku naložil. Takéto nízke počty som nezvykol na zákopy, ale čo už, zmena je život. Maria! Niči! Rozmýšľam, že dám si iba tu 4 série, nejdem si komplikovať život. Chcem ísť repovať už. Koľko chceš robiť v pakovaní? Neviem. OK, správna odpoveď. Čo to dá? To je posledná. Hej. Ešte tam je. Ešte tam je. Teraz tam takých 10%. Tam je. Dva sú tam čisté, hej? Je tam. Tlač. Výborná. Díky. Fuj. Dobre, išiel som už len tretiu na tých zákopoch, lebo ste mohli vidieť, že bola poriadna. Každopádne ideme na drepy. Strašne sa teším na tie drepy. Hrozne dlho som ich necvičil. V dnešnej dobe proste všetci hakeny, leg pressy a tak ďalej, áno. Je to bezpečnejšie, stabilnejšie. Ale proste drebu je navždy král. Takže keď vám to vaša mobilita umožňuje, robte drepy. A máte nejakého spotera, hej, pokiaľ nie ste až tak skúsený. Strašne sa teším. Hej, stovečka na rozcvičku. Dosť ma bolia ramena ináč zo včerajšieho tréningu, takže je to také celkom zaujímavé si držať tú činku na krku.
Ale tak zvládneme, nie? Cítim, že tá rovnováha je trošku taká, keď nedrepujete s voľnou váhou. Nevadí. 120. Dobre, 140 skúsim, ale asi nepoviem vyššie, normálne sa bojím. Nohy by to aj dali, ale tá rovnováha. Ak by si chcel vedieť, že ako sa toto používa, tak to teraz ukážem. Ty chcíš? Nejme sa do piče. Ako chceš rozcvičiť poriadne nohy, keď neznesieš, že ťa to trošku tlačí na chrbte. Toto je pre baby na hip thrust, nie na drepy pre chlapov, dobre? Aby bolo jasné. Dobre, fuj. No, taká bola nejaká predstava. A riadne na piču. Fuj. Rozhádzala tu, má tu nejakú šlapku nejakú. Fuj. Fuj, dve do piče. Ježiši Kriste. Fuj. Fuj. Ak máš slabé nohy, tak s najväčšou pravdepodobnosťou máš len slabú hlavu, lebo čo tu chceš proste vymýšľať na tých nohách? Proste buď vystieraš koleno, alebo takto skracuješ, alebo proste ideš po činku a drepuješ, ješ dole hore. Tu nemá čo iné dvíhať tú váhu, len proste tvoje nohy. Akorát teba hlava nepustí dostatočne ďaleko zájsť, na to, aby to bolo efektívne. Takže áno, OK. Genetické predispozície, ale nemá 90% fitka zlé genetické predispozície na nohy, predpokladám, že? Fuj, som to trošku tak rozčeritil, nie? Som sa tak trošku vyagresioval na tej sérii. Ďalší trepovací pattern dáme pendulum, lebo nebol som úplne spokojný z toho, ako som zapil kvadricepsy a ako riť, hej. No aj to je vlastne dôvod, prečo nedrepujem bežne s voľnou váhou, lebo mi to ide veľmi cez zadok. Môžem mať hociako dopredu, cez špičku, koleno, stále z toho budem cítiť proste riť. Viac ako stehná, takže Tato som to aj prestal robiť a keď som robil silový trojboj a veľa drepoval, tak stehna som nemal také ako teraz ani zďaleka, ale riť som mal jak Kardashianka, hej, a to nechceme. Takže tak, takže ideme ešte pendulum, tu mám istotu, že kvadricepsy dostanú pekne na piču. Dáme ešte dačo predkopy a ide domov. Ty kokos, to som asi prehnal trošku. A, pohoda. Easy, fuj, piči. Ani ne.
Maria, fuj. Jedna, fuj. Fuj. Dovidenia, odchod. Amputácia a kastrácia v jednom. Fuj. Fuj. Dáme druhú. Určite mám menšiu prestávku, ako by bolo vhodné, ale kebyže mám dlhšiu prestávku aktuálne teraz na konci tréningu, tak by už som nebol taký ale skôr taký rozliatý čaj, hej, takže myslím si, že je dobré zachovať si v tom tréningu takú trošku agresiu, hnev hlavne pri nohách a nezmeknúť pri tom, hej, prechádzať sa, žiadne sedenie a drina. Aj, piči, fuj. Mama moja, preboha, fuj. Na takomto stroji alebo inom leg pressi, pokiaľ vám to dovolia členky, tak je dobré dať tú špičku úplne až nízko. Vlastne tým tu vznikne enormná flexia toho kolena, hej? Takže všetko pekne, kvadriceps, obrovský rozsah pohybu, väčší ako predkopy. A treba to využiť, hej? Ak vás pustia tie členky a kolena, hej? Fuj, čo je, hej? Takto nejako, fuj! To až príliš nízko. Už som pekne rozbitý. Fuj. Boha. Už príliš nízko som mal tú nohu. Fuj. Piči, fuj, 5. Fuj, zajtra nechodím, 100% nechodím. Fuj. Fakt krátka pauza, ale už to chcem mať za sebou a ideme po jednej nohe, takže by to malo byť v pohode v rámci možností. Toto je... Dobre. Prečo to je také ťažké na tú hlavu? Ježiši Kriste, veď, fuj. Fuj. Extrém. Piče vyjebanej. Fuj.
Predkopy a hajde domov, žrať a spať. Fuj. Do finále žiadne podržanie, spomalenie, čo možno sa už nedá robiť aktuálne. Takže ideme to tu len doraziť. Hej. Dúfam, že ma zase bude nejaký pojebaný Mike Daďko hejtovať verejne na internete, že ako málo predkopávam. Poď si to vyskúšať. Proste nedá sa viac, nedá už. Au. Dobre, rozbíjačka, last one. No, drahí moji, rozmýšľam, že to tu už aj ukončím asi, lebo však viete, že po nohách sa mi veľmi rozprávať nechce. Inak som si povedal, že zabudol som si vodu, že som debil zase doma, lebo aj minule sa mi to stalo, teda vlastne včera. A kúpal som si vodu na bare. Tak našťastie som mal tú fľašku zo včera a 4-krát som si bol napustiť počas tréningu a nechal som to v aute a degeš. No nič, no hádam, že ste si odniesli niečo z tohto tréningu. Som spokojný dneska s výkonom, fakt som spokojný, lebo som zamakal, myslím si, že to bolo vidieť, dal som do seba fakt, že všetko. A napadlo mi aj pár takých myšlienok cez týždeň, ktoré som vám chcel povedať, takže to bolo aj také viacej kecacie, ako som si najprv myslel. Myslel som si, že sa mi nebude veľmi chcieť rozprávať, ale nakoniec dobre. Hľadám kľúče od auta a mám naštartované auto. Totálny idiot, nič, musíme končiť proste. Takže tak, ďakujem vám za pozornosť, postriam to čím skôr, ja že mám resty. A som rád, že tí, ktorí mi pravíte, že vás tie videá bavia, takže ich pozeráte a tak idem si vyložiť nohy, jesť a čakať, kým skončí tento deň. A ešte si objednám nejaké vecičky na baristický stolík môj nový, krásny. Takže ešte si mám nejaké vecičky doobjednávať, takže zase nejakých 50 € peskám ako degeš, na to, aby som si spravil espresso, pritom začala mi chutiť viacej filtrovaná káva. No totálny idiot. A nevadí, no tak treba mať nejaké hobby mimo toho cvičenia. Tak to chodí na ryby a robím kávu, no čo. No dobre, stačilo, idem si trošku pošoférovať seniorským typom, lebo sa mi podľamujú nohy a tak, ďakujem vám krásne, čaute.